Celá EKG krivka vždycky začína vlastne vlnou P. Vlna P sa hodnotí z viacerých dôvodov. Avšak to, čo potrebujeme hodnotiť na vlne P, je to, či je pozitívna vždycky v tom prvom a druhom končatinovom zvode a či každá P vlna predchádza QRS komplexu. To znamená, že pokiaľ sa už raz aktivovala sieň, tak tá aktivácia by mala prechádzať na komory a ak neprechádza, tak je tam nejaký problém, ktorý by sme mali riešiť. Najlepšia hodnotiteľná vlna u dospelých ľudí je vlastne, to je chyba, je to V1. Pokiaľ hovoríme o deťoch, tak je to vlastne druhý končatinový zvod. To trvanie tej P vlny by malo byť od tých 0,5 do 0,1 sekundy. Takže tu keď začína P vlna a tu končí, tak by to malo byť do tých 0,01 sekundy. Ak presiahne tento interval, tak tú vlnu nazývame P mitrale. To znamená, že je dlhšia, ako by mala ísť. Ide o to, že tie predsiene sa aktivujú každá samostatne. Neaktivujú sa spolu a preto vytvárajú P mitrale a predĺžujú samotnú tú P vlnu. To znamená, tu sa aktivuje najskôr pravá sieň, no a potom ten druhý kopček je aktivácia ľavej siene. To znamená, že srdce nie je dostatočne zosynchronizované a je to patológia. To znamená, že tá ľavá sieň je očividne zväčšená. Potom, čo hodnotíme na tej vlne P, je tzv. Amplitúda. To znamená, že jak vysoko tá vlna P dokáže dosiahnuť. V tomto prípade by mala byť vlastne najvyššia do tých 0,3 mV. Takže ideme počítať 1, 2, 3, 4. Vidíme, že malé 4 štvorčeky, takže mi to vychádza 0,4 mV. Vtedy vlastne presahuje tá vlna P tú svoju amplitúdu a hovoríme tomu, že je to tzv. P pulmonále. Alebo mi to môže naznačovať, že je to vlastne väčšia pravá sieň.